Ďakujem veľmi pekne, som veľmi rád za možnosť vystúpiť na takomto odbornom fóre. Pevne verím, že informácie, ktoré som si dnes pre vás pripravil, budú pre vás zaujímavé. V prvej časti prezentácií doslova telegraficky prejdem postavenie Aliancie sektorových rád, aká sme inštitúcia, aké sú naše také nosné piliere pôsobenia, ale následne, a to je hlavná časť prezentácie, si povieme o inštitútoch Aliancie sektorových rád, ktoré realizujeme, a zároveň vám predstavím nejaký ten grafický pohľad na to, ako si predstavujeme vzdelávanie dospelých a kde by sme chceli ilustrovať takú tú logičnosť a prepojenosť jednotlivých inštitútov, aby sme naozaj mali obraz o tom, čo robíme, prečo to robíme a v akom procese to zhruba realizujeme. Takže poďme rovno ďalej. Naozaj na tomto slajde by som zdôraznil to, že okrem to, čo je v tom červenom, poďme odzadu, v tom červenom rámčeku je vypichnuté naozaj tie kompetencie, tie legislatívne kompetencie, o tých sa budeme baviť, ale nie je toto jediné, čo Aliancia vykonáva. Behom dnešnej prezentácie sme si povedali, že sú tu ďalšie nosné piliere práce Aliancie sektorových rád, takže samozrejme sú to tie národné sektorové stratégie. Máme rozdelené celé hospodárstvo do 24 oblastí hospodárstva a následne transformované do individuálnych sektorových rád. Na úrovni týchto sektorových rád samozrejme na dennej báze intenzívne riešime potreby trhu práce a prenášanie týchto potrieb do oblasti odborného vzdelávania, aby tam bol jednoznačný presah. Následne sú tu aj, povedal by som, určité technické platformy, ktoré sme zobrali pod svoje krídla. Všetci poznáme pojmy ako Národná sústava povolaní a kvalifikácií. Na Slovensku tu boli tak povediac dvaja providery, dve webové stránky. A toto je niečo, čo sa nám podarilo dať aj po technickej stránke, aj po obsahovej, pod jednu vlajkovú loď, ktorá sa nazýva portál Kariérna brána, a na tomto portáli je tá jedna platná aktuálna to webové rozhranie, kde sa nachádzajú karty zamestnania a karty kvalifikácií. Čo je podstatné, není to iba akademická debata, práve na základe tejto kariérnej brány sa realizujú akreditované vzdelávacie programy, pretože na tejto kariérnej bráne je tá verzia karty kvalifikácií, podľa ktorej majú inštitúcie povinnosť koncipovať svoje vzdelávacie programy na základe parametrov, ktoré sme tam zadefinovali. Sú tu spomenuté ďalšie aktivity, ale ako som si dovolil avizovať, gro tej prezentácie sa bude týkať práve tých kompetencií vo vzdelávaní dospelých. Takže v podstate toto je taký graf, alebo taká schéma, ktorá je pre nás dôležitá. Na základe tejto schémy v podstate aj my vnímame naše aktivity. Na začiatku toho všetkého je potreba hospodárstva, ekonomická, sociálna, ľudská. Hospodárstvo potrebuje mať dostatočné množstvo a dostatočnú štruktúru kvalifikovanej pracovnej sily. To je evidentné. V rámci tejto premisy realizujeme ďalší scénosled krokov, ktorý vlastne vedie k tomu, aby sme na konci toho procesu tento stav dosiahli. A v podstate to naše rozmýšľanie, teda keď si to prenesieme z tej roviny tej tézy vstupnej, toho zadania do tých konkrétnych krokov, tak samozrejme k tomuto nám slúžia aj tie rôzne už atribúty alebo inštitúty zákona o vzdelávaní dospelých. No, na úvod si musíme povedať, že to vzdelávanie dospelých sa samozrejme odohráva vo veľkom množstve kvalifikácií, ktoré zahŕňajú veľké množstvo aj aktérov. To znamená, ako pani riaditeľka spomenula, sú tu, tak povediac, rôzne akreditačné orgány. Napríklad je tu Národná banka Slovenska, ktorá má pod sebou finančných poradcov. Potom je tu napríklad Ministerstvo práce, ktoré podľa samostatného zákona rieši napríklad opatrovateľky. Takže sú tu takéto špeciality, ale naozaj väčšina kvalifikácií spadá pod zákon o vzdelávaní dospelých, pod jednotnú metodiku, a tu práve vlastne prenášame do tohoto procesu v rámci toho zákona o vzdelávaní dospelých. To znamená, že ako prvý bod, ktorý my analyzujeme, je vlastne ten, či daná profesijná kvalifikácia spadá pod zákon o vzdelávaní dospelých. Je to takéto negatívne vymedzenie, že čo nespadá pod inú legislatívu, spadá pod zákon o vzdelávaní dospelých.
Máme identifikované samozrejme tieto profesijné kvalifikácie a keď sme ich identifikovali, čo je naša povinnosť a čo je aj naše poslanie. Naše poslanie je pripraviť aktuálnu kartu zamestnania a kartu kvalifikácie práve kvôli tomu, aby sme vytvorili tie základné podmienky smerujúce k tomu, že v rámci tohto procesu dosiahneme ten stav, že občan má možnosť vzdelávať sa vo formálnom, kvalitnom, koordinovanom, kontrolovanom vzdelávaní, porovnateľnom so vzdelávaním napríklad na strednej alebo vysokej škole. Takže v rámci činnosti Aliancie sektorových rád pripravujeme a aktualizujeme karty kvalifikácií. No a následne, na základe týchto kariet kvalifikácií, v rámci databázy odborníkov, sektorových odborníkov, tzv. Odborných posudzovateľov, prijímame žiadosti o akreditácie a na každú žiadosť o akreditáciu je pridelený, nasadený konkrétny odborník. To znamená, že toto si trúfame povedať, že je opäť jedna z takých vlajkových lodí Aliancie sektorových rád, naozaj ten kontakt s odborníkmi naprieč sektormi a máme možnosť s nimi spolupracovať práve vtedy, keď daný odborník rieši a vyhodnocuje po kvalitatívnej stránke každú predkladanú žiadosť o akreditáciu. Musíme takisto vidieť ten rozdiel v tej fáze vzdelávania, ktorá končí, tak povediac, dokladom o vzdelaní. Následne sa posúvame do fázy, kedy potrebuje občan získať nie len doklad o vzdelaní, ale už doklad o kvalifikácii a tam presne nastupuje na scénu celá tá téma ohľadom overenia vzdelávacích výstupov a tam opäť Aliancia si trúfam povedať, že má rozhodujúce kompetencie, lebo ten proces, ako je nastavený v zmysle zákona, je definovaný národným garantom, ktorý stanovuje kritériá pre tú kvalifikáciu. Aby niekto mohol získať kvalifikáciu, musí spĺňať niečo a to niečo definuje národný garant. Tohto národného garanta preskúmava, pohovoruje a následne v prípade splnenia týchto náročných kritérií Aliancia sektorových rád dá súhlasné stanovisko k takému kandidátovi na národného garanta. Následne v tomto procese overenia vzdelávacích výstupov má rovnako Aliancia kompetenciu schvaľovať potom už v ďalšom kroku tie autorizované osoby. To sú už osoby, keď sa deje proces toho overenia vzdelávacích výstupov, ktoré rozhodujú, ktorý uchádzač, občan spĺňa alebo nespĺňa stanovené kritériá. No a v podstate v neposlednom rade Aliancia má túto administratívnu kompetenciu schvaľovať národných garantov a autorizované osoby, ale aj sama vystupuje ako autorizovaná inštitúcia a pre niektoré stanovené kvalifikácie aktívne vykonáva ten proces overenia vzdelávacích výstupov. Čiže občan napríklad v kvalifikácii manikér, teda v tomto prípade je to skôr občanka, pošle žiadosť na Alianciu, kde nám predloží jej žiadosť, podklady, volá sa to portfólio. No a v podstate Aliancia presne na základe stanoveného procesu prevedie toho uchádzača celým tým procesom a na konci tohto procesu by malo byť úspešné preukázanie tých vedomostí, zručností, kompetencií, čo je potom, ako to vyvrcholenie toho procesu je, vystavenie dokladu o kvalifikácii, osvedčenie o profesijnej kvalifikácii a to je konkrétne doklad, ktorý je akceptovaný napríklad živnostenským úradom pri vydávaní remeselných a viazaných živností, takže v podstate je tam aj taká tá, podal by som, motivácia občana, naozaj musí si prejsť týmto procesom, pokiaľ chce získať oprávnenie realizovať tú, ktorú konkrétnu živnosť. Samozrejme s výnimkou voľných živností, voľné živnosti sú voľné živnosti. No, to znamená, že toto je ten proces, ktorý v podstate definuje aj to pôsobenie Aliancie sektorových rád v tomto systéme. Keď si pozrieme naozaj Aliancia, áno, je to kontaktné miesto, vykonávame v rámci každej z týchto buniek určitú špecifickú kompetenciu, koordinujeme tie procesy a zabezpečujeme, aby presne tento kolobeh fungoval. Jedna podstatná vec, ktorú som sem naschvál nenapísal, aby som hneď neprezradil všetko,
je to, že vlastne čo je taká tá základná esencia, kedy toto všetko bude fungovať. Lebo máme tu metodiky, pozor, máme tu aj finančné zdroje, lebo národný projekt INOS v podstate nie je nič iné ako legitímna forma financovania. Čiže áno, máme metodiku, máme aktérov, máme občanov, máme peniaze. Čo ešte by tu malo zaznieť? Je to jednoznačne, ja už som to na jednom fóre hovoril, je to slovo dôvera. Dôvera v systém a dôvera v tie jednotlivé kroky. Keď si zoberieme to z pohľadu občana, občan potrebuje dôverovať, že keď si týmto celým prejde, tak to nebude, že len tak, ale na niečomu to reálne bude. Na čomu to bude? Bude mu to na to, že v tejto fáze získa kvalitné vzdelanie. Dôvera, že v tejto fáze získa doklad o kvalifikácii a ten doklad o kvalifikácii mu umožní sa proste uplatniť na trhu práce, prípadne realizovať vlastnú podnikateľskú činnosť. Ale tam to nekončí. Pretože sme tu a tu. Čiže najzásadnejšie z pozície Aliancie sektorových rád, niektorí hovoria, že Aliancia sektorových rád sú zamestnávateľia. Nie, to je iba 1/3, sú tam aj odbory, je tam aj štát. Ale stále sú tam aj zamestnávateľia a je to dôvera zamestnávateľov, že keď ja som HR manažer vo firme a príde ku mne nejaký človek a ukáže osvedčenie o profesijnej kvalifikácii elektrotechnik, vymýšľam si, to je jedno, tak ja vlastne budem dôverovať, že aby ho získal. Veľa vecí sa muselo stať cez kontrolované procesy, cez odborníkov, cez nezávislé komisie a to, čo na tom papieri je napísané, ja budem dôverovať, že ten uchádzač tým naozaj disponuje. Hej? Takže v podstate je to kombinácia metodiky, je to kombinácia financií a samozrejme je to kombinácia vytvárania toho, čo je to dôvera, je to v podstate pozitívny imidž. Hej? My sa snažíme naozaj vytvárať a pracovať tak, že aj na úrovni tých občanov, aj na úrovni tých poskytovateľov toho vzdelávania je vlastne evidentné, že držíme sa štandardov, nevybočujeme z tej línie a teraz, keď to možno aj trošku odľahčím, áno, možno niekedy niekto aj robí chyby a aj na moju napríklad prácu na odbore bola niekedy taká spätná väzba, že niekto napísal protestný e-mail, ale napísal protestný e-mail nie taký, že niečomu som nerozumel, ale dostal som nesúhlasné stanovisko k žiadosti o akreditáciu. No tam sa toho stalo. Asi to malo svoj dôvod, hej. To znamená, že áno, jeden z takých efektov našej práce je aj to, že na tom trhu poskytovateľov vzdelávania nastali trošku pohyby a ten aktuálny držiteľ akreditácie naozaj je tu opäť tá forma dôvery, že nie každý, to tak poviem, nie každý to dostane. Treba naozaj splniť predpísaný štandard a prejsť si tou predpísanou metodikou. Takže v podstate toto je to moje chápanie práce na odbore. Všetky ďalšie slajdy idú do takého väčšieho detailu v rámci týchto jednotlivých kastlíkov. Tak možno kým k tomu prejdem, tak to bola taká úvodná informácia, možno otázky k takému tomu pohľadu zhora a potom by som mohol pár slovami prebehnúť ešte zo pár detailov ku tým jednotlivým častiam. Tak máme-li dotazy už teď? Jana Brabcová, AIVD Česká republika. Já se přiznám, že mě napadlo ve chvíli, kdy jste tady mluvil o tom, že že ten člověk je připraven, kvalifikovaný pro nástup do zaměstnání, tak přemýšlím nad tím, kolik procent zaměstnavatelů doopravdy vyžaduje toho kvalifikovaného zaměstnance. A vlastně kontext podobný, souvislost s živnostmi. Evropa tlačí spíše na to, aby živnosti byly živnostmi volnými. Zajímá mě vlastně možná to procentuální pokrytí, kolik toho celý tento systém, toho řekněme profesního nebo profesně zaměřeného vzdělávání pokrývá.
Samozrejme, to, čo poviem, je do určitej miery môj subjektívny názor. Máme tu aj ďalšie kolegyne z Aliancie, kľudne ma potom môžu doplniť. A opäť dovolím si to trošku ten pohľad zhora odľahčiť. Keď sa pýtate veľkých zamestnávateľov, že kde ich päta tlačí, nemáme ľudí. Chýbajú nám zamestnanci. Prichádzajú občania, potenciálna pracovná sila z tretích krajín, hej? Aby naplnili, ako tak naplnili tie potreby zamestnávateľov. V niektorých oblastiach konkrétni zamestnávateľia, niekde to tak nemusí byť, niekde to tak je. To znamená, že chcem povedať, že na základe toho, čo sa dostáva ku mne, opäť budem rád, keď ma aj kolegyne doplnia, moje vnímanie situácie je také, že ten zamestnávateľ vie a chce citlivo vyhodnocovať a vnímať, že kto mi prichádza. Tie požiadavky na kvalitu, na vstupnú kvalitu toho zamestnanca sú reálne skúmané a sú reálne vyžadované. Samozrejme, povedzme si pravdu, neskôr to ukážem v tých štatistikách, aj v tých detailoch, tých akreditácií a toho overovania. My samozrejme sme toto rozbehli relatívne nedávno, to znamená, že tak nepokrývame úplne, že každú jednu kvalifikáciu plnohodnotne a aktuálne, ale krôčik po krôčiku pridávame tie karty kvalifikácie a rozbehávame všetky tieto procesy pre rôznorodé kvalifikácie. Takže k prvej časti vašej otázky môj postoj je taký, zamestnávateľia chcú, požadujú a skúmajú kvalitu prijímanej pracovnej sily s dovedkom, že je málo. A preto chcú, napríklad samozrejme na Slovensku, čo je hlavný, ako keby taký ten industriezweig, oblasť hospodárstva, automotív, technické záležitosti a tak ďalej, je tam nedostatok pracovnej sily. Keď uvidia aj nekvalitnú, zoberú, lebo musia, ale keď uvidia kvalitnú, tak by za ňu ruku boskávali a dokážu aj adekvátne finančne ohodnotiť. Hej. To je môj pohľad na toto. A čo sa týka toho akože celkového pokrytia, alebo kde sa aktuálne nachádzame, tak dobre. Toto by som si dovolil odpovedať v rámci tej ďalšej časti prezentácie, keď trošku sa posunieme ďalej v tých aj štatistikách, že kam sa dokázali vlastne za ten, čo to je, 3/4 roka posunúť. Hej. Reálne sa systém rozbehol niekedy na prelome 3. a 4. kvartálu 25. Čo bolo treba urobiť? No, každú jednu kartu zamestnania a kvalifikácie, ktorú sme mali v systéme, čo sme aj karty zamestnania a kvalifikácií podedili z predchádzajúcich vln tvorby a tak ďalej, sme potrebovali dať minimálne do toho nového legislatívneho šatu, lebo každá karta kvalifikácie podľa zákona musí mať určité charakteristiky. Čiže napríklad, kto bol tvorca tej karty, musí byť uvedené. Viem, že vy to máte v rámci Českej republiky. Aj my sme tieto štandardy vlastne viac a viac zavádzali. No ale samozrejme, keď sme pochopili, že musíme tú kartu aktualizovať, dajme tomu po formálnej stránke, využili sme tú možnosť a každú jednu, z ktorá je tu, už tie čísla sú tu uvedené, sme aktualizovali aj po tej obsahovej stránke. To znamená, že tie karty kvalifikácie, v rámci ktorých je aktuálne možné realizovať ten kvalitný, akreditovaný celistvý program, sú aktuálne v rámci 67 kvalifikácií. A teraz hneď prvý reflex, je to málo alebo veľa? Málo alebo veľa? Málo. Málo alebo veľa? Dobre. Na koľkých kartách kvalifikácie stojí ten najlepší vzdelávací systém na svete, švajčiarsky? Je to okolo 200. 150 až 250, stredná hodnota 200. Na takom počte. A my sa k takému počtu tiež dostaneme. Hej? To znamená, že samozrejme trošku nebude to tých istých 200, čo majú Švajčiari, aby sme ukázali, že my sme takí istí. Samozrejme sú tam určité také tie regionálne rozdiely, myslím, že regionálne priority aj v rámci toho vzdelávania. To znamená, že my tiež vytvoríme takú databázu alebo takú ponuku v rámci tých kariet kvalifikácií, aby že to, čo na Slovensku je žiadané, aby mal občan, má právo na vzdelanie, aby sa dostal k tomu vzdelaniu cez vzdelávanie dospelých, tie karty postupne pripravujeme to. Čiže vlastne otázka, že percentuálne, aké je to pokrytie v rámci tohto kvalitného vzdelávania dospelých v tých kontrolovaných a akreditovaných programoch. Dajme tomu, že je to, keď si povieme, že by sme mali dosiahnuť, aby sme mali naozaj pokryté na kompletku všetko, čo je treba, tých 200
kariet kvalifikácií, lebo dá sa to, tento počet by mal byť dostačujúci. Tak keď to veľmi zaokrúhlim, tak dajme tomu, že sme v polovici. Hej, plus minus. Já mám ještě teda poddotaz, který, vy jste mluvil o důvěře a mě zajímá, jestli se vám daří, když budete mluvit s HR velmi otevřeně a zeptáte se, věříte víc účetní, která vystudovala rekvalifikační kurz, nebo účetní, která studovala 4 roky na střední škole? No tak teraz si musím dávať pozor, čo poviem, lebo Big Brother počúva. Tak je tam samozrejme viacero aspektov. Hej, povedzme si rovno, keď je uchádzač o takéto konkrétne pracovné miesto, napríklad vo veku 40-50 rokov, tak potom je otázka, v akom čase tie 4 roky strednej školy absolvoval, aké platili zákony, aké platili zásady v akejkoľvek kvalifikácii. A keď ku mne niekto príde v rámci tej schémy s aktuálnym vzdelaním, formálne vzdelanie v rámci akreditovaného vzdelávacieho programu, to znamená, že spĺňa nejakú metodiku a zároveň aj s tým overením, že nezávislá komisia, ktorá nemala najmenšiu motiváciu niekomu prilepšiť alebo prihoršiť, jednoducho ho tak povediac čerstvo preskúšala, tak pre mňa ako zamestnávateľa a v rámci toho, že ako aliancia jeden z našich pilierov je to, že poviem to tak, že vytvárať ten mediálny obraz naozaj taký, že robíme tvrdo, robíme férovo a padni komu padni. Najlepšia reklama a najlepší také, že zviditeľnenie sa je cez ľudí. Konkrétne cez tých našich klientov. Naši klienti sú napríklad aj tí občania, ktorí prídu na tie skúšky, už tá posledná časť, to overenie vzdelávacích výstupov. No tie prvé kaderničky chodili akože čaj o 5:00, hej. Oni sa vôbec nebáli, oni sa v podstate ani poriadne nenaučili. Oni tam prišli akože, že skúška je od slova skúsiť a jednoducho nejako strašne ich to nevyrušovalo. No prvých pár vyletelo, mali ste vidieť ten efekt. Hej? Akože tie ďalšie várky, a to nehovoríme vzlom, našim cieľom nebolo ako keby zaviesť nejakú filozofiu teroru, ale jednoducho skutočne je to práve o tom, že aj tá občianka, ten občan na tej skúške v rámci tých procesov, ktoré máme nastavené, naozaj musí preukázať pred tou nezávislou komisiou, či proste splňa alebo nesplňa tie pozor. Nie, že len hodnotiaci štandard, to znie tak genericky, ale aktuálne požiadavky trhu práce, ktoré sú v podstate alebo teda zhmotnené v tom hodnotiacom štandarde. To znamená, že ja by som si takože pri všetkej aj férovosti ku školám, aj ku školskému systému trúfal povedať, že plnohodnotne vyvzdelaný a kvalifikovaný človek cez práve celú tú schému, ktorú som ukázal, má silné uplatnenie aj tú legitimitu pre toho zamestnávateľa. Viete, ja ešte zareagujem na kolegu. Samozrejme, že pre nás je najlepší identifikátor tá spätná väzba od zamestnávateľa. Čiže prostredníctvom tých sektorových rád my naozaj máme identifikovaný ten nedostatok toho personálneho substratu tých ľudí, ktorí im chýbajú. Čiže to, čo povedal kolega, je veľká pravda, že áno, on veľmi ten náš trh práce potrebuje rýchle doplnenie, lebo demografia nás nepustí, IT nás nepustí, vlastne informatika nás nepustí a všetka celá tá nová doba, ktorá ku nám veľmi rýchlo prišla a mení zásadným spôsobom ten trh práce. No a my máme na to indikátory, ktorými vieme jasne povedať, že ako rýchlo ju treba nahradiť tú pracovnú silu. Máme vyvinutý vlastný procesný model, ktorý teraz uvádzame do praxe. Na ministerstve školstva ním budeme identifikovať jasnú potrebu aj na plán výkonov pre stredné školy. To je len akože vzdelávanie dospelých alebo respektíve zastúpenie aliancie v tejto oblasti je len jeden pilier, ale máme ďalšie 3. Takže to je taká komplexná odpoveď k tomu, čo hovoril kolega. Ja si myslím, že na tom celom je veľmi pekné, že tí zamestnávateľia, priamo nejaké odpoviem, že sú aj na vstupe, že oni popisujú, že čo sú tam uvedení, povinne sú uvedení, že keď, ja neviem, by tam bola Pepsi-Cola, musí tam byť aj Coca-Cola, sú tam aj tie združenia, profesijné stavovské organizácie sa podpisujú po tú kartu, keď je to vysokoškolská kvalifikácia, vždy aj tie vysoké školy, čiže z toho príkladu, ja neviem, elektrovozdiavaní dospelých, keď tam máme katedry Andrejky, všetky to videli, všetci sa podpísali, združenia, asociácie, ktoré v tomto, čiže oni sú na vstupe už, a sú aj na výstupe pri tomto, čo kolega hovorí z aliancie, vlastne vždy v tej komisii
predsedu dáva ministerstvo školstva, musí byť kvalifikovaný v tej kvalifikácii a sú tam 3 ako keby stoličky, že za vysoké školy, za stavovské profesijné organizácie a za zamestnávateľov, ja neviem, sektorové rady, nominant a tak ďalej. Čiže oni sú aj na vstupe, aj na výstupe, preto tá dôvera, tá transparentnosť a nedá sa to nejak, zatiaľ je to veľmi dobre, že zmanipulovať, lebo v podstate, takto na rovinu hovorím, že viacerí tam nominujú tých svojich a je tam taká krížová kontrola. Čiže myslím si, že o mnoho väčšia dôvera zamestnávateľov je v takéhoto absolventa, lebo to má aktuálne, na školách sa to postupne verme, že pretaví tá národná sústava kvalifikácií, tá aktuálna, lebo tam už je to, čo tu a teraz potrebujú zamestnávateľia. A to úplne není v tých študijných programoch stredných vysokých škôl, samozrejme niektoré áno, niektoré nie, ale to už je na dlhšie. Hej. Dobre, tak ja zrýchlim a aby som tú prezentáciu nejako uzavrel, tak teraz veľa textu, netreba ho všetok čítať, tam je základná filozofia tá, aby sme si tiež uvedomili, že vlastne ako sme dosiahli to, keď všetkých kariet kvalifikácií na tom portáli Kariérna brána, to sú všetky tie, ktoré kedy boli vytvorené, ich je 1809, Kajo, tuším. A teraz sme si ukázali, že aktuálne pracujeme s nejakým počtom 67, chceme to samozrejme zdvojnásobiť, nech ich je 150, nech ich je 200, prečo? Takže v podstate tá filozofia je taká, že naozaj v týchto akreditovaných vzdelávacích programoch sa budú riešiť tie vzdelávacie programy, ktoré sú celistvé, komplexné profesijné kvalifikácie. Kolegyňa z ministerstva Biba Lázarová má takú repliku, že ja keď idem k automechanikovi, tak jednoducho ja chcem, aby mi neopravili iba ľavé zadné koleso, ale všetky 4. Hej, to znamená, že toto je samozrejme akože iba bon mot, jednoducho my potrebujeme mať takých absolventov týchto akreditovaných vzdelávacích programov, že keď sa raz povie, že v nejakej kvalifikácii áno, je kvalifikovaný, tak majú pokrytú naozaj komplexne. A práve preto sme vlastne abstrahovali už v tejto aktualizácii kariet kvalifikácií od tzv. Tých krátkych vzdelávacích programov, prípadne pri programoch ohľadom prenositeľných zručností, ktoré sú využívateľné naprieč inými kvalifikáciami. Napríklad tie základné digitálne zručnosti sú tiež prenositeľné, MS Office a tak ďalej, tie sú naprieč a tak ďalej, zároveň jazykové. Napríklad jazykové vzdelávanie, toto raz taká otázka teraz už dneska bola, tiež vnímame ako prenositeľný zručnosť, ale pozor, na to je samostatné usmernenie. To sú jazykové školko, štátne jazykové, súkromné jazyk, to je úplne ako keby nie predmetom akreditovaného vzdelávania vo vzdelávaní dospelých, na to je samostatná legislatíva. Ale je to v zásade z nášho pohľadu tiež vnímané ako prenositeľná zručnosť. Takže vlastne preto sme urobili aj takú filtráciu, že čo všetko vlastne budú tie kvalifikácie podliehajúce akreditácii. A teda v podstate možno už len teda záverom opäť štatisticky. Za toho 3/4 roka sme vybavili v 36 profesijných kvalifikáciách, mimochodom pozor. Toto tiež ukazuje to, že 36 kvalifikácií sa otáča v tých 193 žiadostiach, ale my ich máme tých 67 aktuálne, hej? Čiže teoreticky by to mohlo byť tak, že v 67, ale nie je to tak. To práve smeruje k tomu, že tí Švajčiari vedia, prečo im stačí 200 kvalifikácií na pokrytie potrieb celej republiky, hej? Takže aj s týmito štatistikami do určitej miery pracujeme a teda monitorujeme tú reálnu potrebu na trhu pracovnej sily, na trhu vzdelávania a podobne. No, čiže potom je tam taká zaujímavá informácia, tá success rate, že vlastne, keď to dáme opačne, že koľko tých žiadostí zhruba zamietame, lebo sú pre tú akreditáciu nepostačujúce z rôznych dôvodov, je to tých zhruba 15%, ale to iba vďaka tomu, že sme mimoriadne proklientskí, až nám to niekedy niekto vyčíta. Keď dostaneme tú žiadosť, nebudem zdržovať, ale samozrejme ona má viacero formálnych aj obsahových nedostatkov, čiže keby sme povedali, je zlá, tak zamietneme, tak samozrejme tam je možno 50%, hej, ale snažíme sa naozaj pracovať s tými firmami proklientským, vysvetľujeme a jednoducho dáme im šancu opraviť a dopracovať a tých výsledných zamietnutých 15% to sú naozaj také, ktoré že nedá sa s nimi pohnúť a jednoducho je to proste zlé, hej. Dobre. Takže naozaj už len v podstate teda dopoviem.
Je to taká zaujímavá vec a to je práve to, že kto na Slovensku v rámci vzdelávania dospelých bude realizovať tie skúšky na overenie vzdelávacích výstupov a celý ten proces toho overovania vzdelávacích výstupov. Ešte možno pár mesiacov dozadu sa zdalo, že Aliancia bude tak povediac, sa preženiem takým skoro monopolným hráčom v tejto oblasti, ale v podstate tak poviem, že je dobré, že sa nám tu naozaj vygenerovali, máme tu ŠIO, máme tu ministerstvo školstva, tzv. Centra excelentnosti odborného vzdelávania a prípravy. To sú vo voľnom preložení tie najlepšie stredné školy v jednotlivých segmentoch hospodárstva na Slovensku. A práve tieto centra excelentnosti budú mať možnosť realizovať aj vo vzdelávaní dospelých tieto kvalifikačné skúšky. To znamená, že nebude to len o tom, že Aliancia sektorových rád si to keby úplne, že všetko vezme pod seba, ale práve naozaj dáme šancu tým najlepším školám, aby si tam sami stanovili tie komisie, aby sami si urobili systém toho skúšania, aby to prevzali a na tých špičkových aj stredoškolských pracoviskách sa tie, ktoré skúšky v podstate budú vykonávať. Hej. To znamená, že keď si to tak zobereme, ten trh skúšok vo overovaní vzdelávacích výstupov sa naozaj rozdelí medzi tie najkvalitnejšie školy a Alianciu sektorových rád. Čiže aj tie školy sú v tom zakomponované. Tu bola nejaká otázka, že v tom duálnom vzdelávaní a tak ďalej, tak toto je napríklad príklad, kedy reálne stredné školy sú absolútne v plnej miere začlenené do toho procesu vzdelávania dospelých. Takže už len taká posledná v podstate poznámka, mali sme tu viacejkrát tu zazneli, že digitálne a zelené zručnosti, hneď tá prvá veta uvádza, že aj v rámci aktuálneho toho filozofického nastavenia v rámci Slovenska sú naozaj považované tie digitálne a zelené zručnosti ako zručnosti budúcnosti, teda súčasnosti a budúcnosti. Venuje sa im veľký dôraz a až tak veľký dôraz, že aj v rámci zákona o vzdelávaní dospelých majú samostatné 2 odseky v jednom paragrafe, a kde sa konštatuje, že aj keď subjekt bude poskytovať vzdelávanie, krátke vzdelávanie, 15-20 hodinové, akékoľvek, v oblasti digitálnych a zelených zručností, aj ako neakreditovaný program, tak má povinnosť ešte prejsť takým samostatným odborným čekom na Aliancii sektorových rád podľa individuálnej metodiky. To znamená, že je taký naozaj aj ešte zdôraznený metodický dôraz na tie neakreditované programy, lebo väčšinou tie neakreditované majú takú väčšiu voľnosť. Aj viac vecí si v nich tie subjekty môžu sami definovať a nastavovať. Tak poviem, s výnimkou tých digitálnych a zelených, na ktoré je naozaj ešte samostatný dôraz. A práve tieto digitálne zelené zručnosti, kvalitu tých poskytovateľov skúma Aliancia v rámci také, aby som bral, samostatnej metodiky. Takže toto sú tie oblasti, ktoré v rámci vzdelávania dospelých pokrývame a v podstate z mojej strany je to asi všetko. Ďakujem. Tak ja by som zatiaľ rád veľmi poďakoval za túto možnosť, za túto príležitosť Domu zahraničnej spolupráce Českej a EPALE. Minulý týždeň sme boli v Taliansku na stretnutí aj s talianskými kolegami, tak tiež som ich nachválil, že aký podiel vlastne v tomto má Erasmus+, EPALE a tak ďalej, tieto inštitúty, ktoré prispeli k tomu, že vlastne na Slovensku vznikol zákon o vzdelávaní dospelých. Takže čo sa týka zákona o vzdelávaní dospelých, ja by som zo pár slov dovolil povedať za Asociáciu inštitúcií vzdelávania dospelých. My viac ako 30 rokov fungujeme veľmi podobne ako v Českej republike. Máme 260 plus členov, ale tam sú aj asociácie, združenia, komory a tak ďalej. Čiže to sú stovky členov. Veľmi pomohol tento zákon, že v poslednej dobe sa nám hlásia aj silní hráči. Posledný, koho sme prijali, bol Slovak Telekom a tak ďalej. Že to sú nielen neziskové organizácie, ale aj súkromné inštitúcie, verejné inštitúcie, vysoké školy, stredné školy. Takže
roky sme robili tento národný okrúhly stôl k vzdelávaniu dospelých. Tento rok to bude už vlastne 26. ročník, regionálne okrúhle stoly. K tomu sa nejak podrobnejšie vyjadrovať nebudem, však priestor je, ale toto sme už viackrát prezentovali. Toto si myslím, že je veľmi dobrá platforma, ktorá prispela k tomu, že tam sa stretali silní hráči a takisto ja som aj metodikom Aliancie sektorových rád, tak to pokračuje, že za jedným stolom, keď sa stretnú tí ľudia z rôznych rezortov, zamestnávateľ, odberateľ, tam sú vždy nejaké trenice alebo čo, ale po odbornej stránke sa to vždy musí vyštrngať a ide sa ďalej. Proste teraz je to super situácia, to trošku nadviažem na predchádzajúce rečníka, že takéto niečo vzniklo, je to už kamenné, je to vlastne zo zákona, že áno, s tými rôznymi názormi sa budeme vždy stretať, ale je to jedna platforma Aliancia sektorových rád a toto nás naozaj silno posunulo dopredu. Čo si myslím, že je veľmi dôležité, a roky sme to hovorili, že my potrebujeme brand, lebo sú materské školy, základné, stredné a tak ďalej. A my sme neboli na Slovensku ani dobre pomenovaní. Keď začal COVID, tak nevedeli, však to sú stovky inštitúcie, tisícky lektorov, manažerov vzdelávania. Oni nevedeli, že čo sme zač, vôbec, že vzdelávanie dospelých, ale na svetovej úrovni. UNESCO to má definované, má Grail, má celosvetovú konferenciu, má reporty a správy o tomto. Európska komisia, však EPALE, Erasmus+, ona má aj nielen stratégiu, má národný, proste Európska agenda pre vzdelávanie dospelých, tu existuje a financovanie a tak ďalej. A tam je to jasne povedané, že čo je to vzdelávanie dospelých, len toto my sme na Slovensku nemali. Teraz, keď už máme zákon o vzdelávaní dospelých, už máme konečne to zjednotené, nie je to tak fragmentované, že milión rezortov, milión rôznych akreditačných komisí, milión požiadaviek. Ja keď som bol ešte v tej inštitúcii, že Akadémia vzdelávania, ako riaditeľ centra programu, tak som pre všetky pobočky akreditoval programy, ale tých programov bolo, ja neviem, na školstve boli 4 akreditačné komisie, na vnútre, na práci, na kultúre, a to všetko bolo vzdelávanie dospelých. Čiže teraz ten nový zákon, čo to začína zjednoťovať, už postupne sa to tam, myslím, bude pridávať všetky tie ostatné rezorty pod túto jednu hlavičku. Už keď si, ja neviem, ministerstvo poľnohospodárstva vymyslí, že chce použiť verejné prostriedky na vzdelávanie v tej svojej oblasti, tak už tie inštitúcie už do výzvy si dá, že musia byť certifikované vzdelávacie inštitúcie v zmysle nového zákona. A tento brand to začína naprieč sektormi zjednocovať, čo je si myslím veľmi prínosné. A keď to dobre vnímam, tak vôbec aj na tej európskej úrovni už dochádza ako keby zmene toho pohľadu na vzdelávanie dospelých, lebo ešte Erasmus Plus stále to delí, že odborné vzdelávanie a vzdelávanie dospelých. A to má nejako takto definované, ale už teraz, keď sa jedná o kompetencie dospelých ľudí, keď sa bavíme o individuálnych vzdelávacích účtoch, to môžem potom neskôr uviesť, už dochádza ako keby k takému posunu a neviem, že či v tom novom programovom už aj nebude viac to tak zmiešané dokopy, alebo proste, že sa bude jednať o kompetencie dospelých a nebude sa silne rozlišovať medzi neformálnym vzdelávaním dospelých a ďalším odborným vzdelávaním. Ja keď to tak pragmaticky pozriem sa iba na naše členstvo, väčšinou tí členovia ponúkajú aj kurzy a tak ďalej, ale na toto pamätá náš zákon o vzdelávaní dospelých, na toto pamätajú aj naše individuálne vzdelávacie účty, že vy vlastne si môžete použiť individuálny vzdelávací účet aj na neformálne svojím spôsobom vzdelávanie, aj v zmysle, ja neviem, aktívneho občanstva alebo nejaké voľnočasové aktivity, nielen na nejaké striktné work-related. Tá myšlienka, ktorú sme roky hlásali, že my sme prvý návrh registra vzdelávacích inštitúcií, certifikácie vzdelávacích inštitúcií ako AIVD dali pred 22 rokmi, ucelený projekt a tak ďalej. Pokračovali sme mnohými projektami, aj vďaka, teda už som ďakoval Dúm zahraničnej spolupráce, Česká AIVD, ten Qualtrack, to bol významný záverečný krok k tomu, aby sme definovali tie podmienky, že čo má spĺňať vzdelávacia inštitúcia, aby bola na tej minimálnej hranici
že áno, štát sa vie o to oprieť, že tuto je to pod kontrolou, tuto sú zabezpečené procesy a tuto vieme dať seriózne financie nejaké, či eurofondy alebo z verejných prostriedkov. Lebo doteraz my sme mali na Slovensku, že neviem, predčerom vznikla tá firma, prihlásila sa, dostala financovanie, pred 2 týždňami o tom ani poriadne netušila, zateplovala okná, ale sa dozvedeli, že tu sú eurofondy na vzdelávanie a tak už sa to takto išlo. Čiže teraz to, čo vlastne už aj pani Pátová z Ministerstva školstva prezentovala, je register certifikovaných vzdelávacích inštitúcií, ktoré vedie Ministerstvo školstva a iba takéto vzdelávacie inštitúcie môžu akreditovať programy cez alianciu, môžu vstupovať do tých rôznych tendrov a tak ďalej. A je to naozaj krok dopredu. My sa tešíme ako Slovenská IVD, že medzi tými uznanými certifikátmi je aj ten náš IVD Eduka, ktorý sa zakladá na Qualtracku. Čo sa tak týka manažmentu kvality, áno, tam sme realizovali viaceré projekty, ktoré to podporili, tento systém. Teraz sme minulý týždeň ukončili projekt Európskej komisie, kde sa taký model robil pre aj iné, pre všetky štáty v EÚ, že ako by mohli fungovať tie národné registre pre individuálne vzdelávacie účty. Ďalším takým postulátom, že nie každá inštitúcia má mať prístup k verejným prostriedkom vo vzdelávaní dospelých, tak ako aj, ja neviem, nie každý je škola, nie každý je učiteľ na škole základnej, strednej, tak aj vo vzdelávaní dospelých. My tu máme už profesijnú kvalifikáciu, lektorka vo vzdelávaní dospelých. Áno, ten základ je, my sme roky sa ponúkal ten kurz, certifikačný kurz lektorov v spolupráci Česká IVD, Slovenská univerzity. Neskôr sme to preklopili do toho štandardu, samozrejme ten sa stále aktualizuje. Aj teraz bude ďalšia už aktualizácia toho štandardu. A máme register IVD vlastne za posledné obdobie, to, čo uznáva zákon, certifikovala 1450 lektorov. Bohužiaľ to, že čo je uznané, to si môžem v Čechách dovoliť povedať, že niektoré registre sa nám strátili a budeme ich musieť pohľadať, lebo oni sú uznané a nemáme ich úplne že pod kontrolou. To je taká diera ešte v našom zákone a to sa týka nielen lektorov, ale sa to týka potom aj tých vzdelávacích inštitúcií, to spomeniem neskôr. Ale myslím si, že ono sa to nájde. Čiže od 1. januára, ale všetko toto patrí pod alianciu sektorových rád a tam je to pod kontrolou. Lebo tam to, čo som odpovedal na tú otázku, tam sú naozaj z ministerstva školstva nominujú predsedu. My ako IVD na to dávame tiež pozor. Všetci na to dávajú pozor, aby sa nestalo, že niekto zrazu podlezie alebo nebude a skúšky sú verejné. Čiže teraz už ten register certifikovaných lektorov ide cez alianciu sektorových rád a je to, tak ako kolega povedal, o dôvere a o transparentnosti. Čiže nám čo sa zmenilo v tom riadení vzdelávania dospelých, že to nie je iba ministerstvo školstva, ale sú to tí kľúčoví hráči. Ministerstvo má na starosti tie registre, napríklad pre nás ten najdôležitejší register certifikovaných inštitúcií. IVD ešte do minulého roka certifikoval aj lektorov, ale teraz vlastne my máme uznaný ten certifikát pre registráciu certifikáciu vzdelávacích inštitúcií a aliancia, tak ako bolo už odprezentované, má následne v kompetencii tieto záležitosti. Myslím si, že toto je veľmi podnetné pre viaceré krajiny v Európe. Napríklad, keď som spomínal minulý týždeň Taliansko, tiež sa o to veľmi zaujímali. Oni to majú ešte viacej fragmentovanejšie ako napríklad Česká republika a tak ďalej. Niektoré veci majú, každá krajina to má inak, že kto je za čo zodpovedný. Tam majú, tuším, Erasmus rozdelený na 3 inštitúcie rôzne, EPALE patrí tam, Erasmus tam. To hovorím už o tých európskych fondoch, ale vôbec, čo sa týka národnej sústavy kvalifikácií, je to od štátu k štátu inak, to sme zistili v tomto projekte Alexila, že v tomto prípade naozaj si myslím, že Slovensko je takým lídrom, že sa stalo lídrom a aj vďaka tomu, že tam tie silno
zžité v systéme inštitúcie fungovali iným štýlom, ako my na Slovensku sme nemali veľké finančné zabezpečenie pre AIVD, lebo nemali dohodu stovky miliónov, tak ako to je, ja neviem, Švédsko, Fínsko, Nemci, Rakúšania, že majú vzdelávanie dospelých zabezpečené cez financovanie nejakej strešnej inštitúcie a tie peniaze sa potom takto roztápajú do tých inštitúcií, ale tuto je to skôr, že podpora na to, čo bude potrebné pre trh práce, že tie peniaze pôjdu do toho prvku individuálnych vzdelávacích účtov. Čo sa týka týchto learning outcomes, to si myslím, že stále zostáva taká veľmi pálčivá otázka pre Slovensko, lebo my nemáme jednotnú metodiku, jednotný preklad. Teraz postupne sa to zjednocuje, že vysoké školy si to upravujú, AIVD potom dlhodobo volá. Aj sme to teraz reportovali na viacerých fórach, na konferenciách aj Európskej komisii, že nám by veľmi pomohlo, keby sa vzdelávacie výstupy, lebo to je základná stavebná jednotka všetkých európskych kvalifikačný rámec, národná sústava kvalifikácií, mikroosvedčenia, všetko je to o vzdelávacích výstupoch na prestupnosť medzi strednou školou, vysokou školou, naozaj medzi vysokými školami, aj vôbec v tomto priestore, keď sa bavíme o mikroosvedčeniach, microcredentials, tak tam by sme mali mať jasne povedané, že ako to bude fungovať. Tie základy, my sme vo viacerých medzinárodných projektoch, kde robíme microcredentials, ja neviem, že sú tam talianskí, belgickí, grécki partneri, tak tam je taká nejaká nepísaná zhoda, že CDFOP, čo vydal, že ako by mali vyzerať vzdelávacie výstupy z 2016, že väčšina krajín sa toho nejako drží. Len na Slovensku my máme, a myslím, že aj v Čechách, ten prípad, že u nás si to každá vysoká škola robí po svojom a navzájom si to vyšleme, ja som 10 rokov robil na Univerzite Komenského, vyšleme na mobilitu do zahraničia, oni majú tam niečo napísané, vrátia sa a tu im to neuznajú naši profesori, docenti, lebo není to, no proste to som zašiel možno, že do inej témy, ale prudko súvisí so zákonom o vzdelávaní dospelých, že toto je taká ako keby ešte stále systémová trošku chyba, že teraz budeme mať stretnutie, taká existuje asociácia pre kvalitu vysokých škôl, sú tam všetky vysoké školy, tí kvalitári, čo píšu tie programy na akreditáciu, už budeme mať stretnutie. Viem, že už aj ŠIO si robí nejakú metodiku, ktorú chce implementovať, len to musí byť jedno. Že toto my potrebujeme teraz na Slovensku ustriehnúť, aby sa to spojilo, aby sme si to zase nerozdelili na nejaké drobnosti. Čo sa týka individuálnych vzdelávacích účtov, ako pani z ministerstva školstva už spomenula, ten náš bývalý viceprezident, docent Sovič, on pracoval pre CDFOP na týchto otázkach a tak ďalej. Takže on pred 12 rokmi pre AIVD navrhol, že čo by bolo najlepšie, aký finančný nástroj. Pre firmy to boli daňové odvody, a teda daňové úľavy, a pre jednotlivcov tieto individuálne vzdelávacie účty. Čiže roky sme robili na rôznych projektoch, že ako to čo najlepšie podchytiť s tým, že áno, teraz už od apríla fungovala tá verzia, že 200 a tam možno, že aj preto toľko inštitúcií ešte sa hneď na prvú nezapojilo ani občanov, rýchlo sa to rozobralo, 5000 tých poukážok veľmi rýchlo odišlo. My sme to robili vlastne v utajení. My sme nedali ani newsletter, ani nič. No, Slovensko to urobilo v utajení, tie individuálne vzdelávacie, no lebo ja to môžem si dovoliť povedať, my by sme vlastne sa dostali možno do problému, lebo týchto 5000 ľudí, čo vybralo si 200 v tomto roku, oni už nebudú môcť ísť za tých 1500. A aj tie inštitúcie, čiže je to také triky, že tam bol potrebný nejaký pilot, že sa zabehnú tie procesy a tak ďalej, lebo bolo to strašne narýchlo. Ako s obdivom my všade chválime nielen Alianciu, ale ministerstvo školstva, že tu sa spraví za 3/4 roka viac ako za 15-20 rokov. Takže toto je taký možno, že trik aj pre tých občanov, aj pre tie inštitúcie, že bolo to na rozhodnutí a v podstate nikde nebola žiadna kampaň ani zo strany AIVD alebo to je
taká naša, hej, že postupne to zavádzame, ale tá kampaň príde až potom, myslím si, že neskôr. No, na čo sa dajú použiť, to je tiež také špecifikum, lebo nie je to, v mnohých krajinách je to vyslovene iba work-related, na nejaké kvalifikácie a tak ďalej. Tu sa to dá aj na poradenstvo použiť, že kariérové poradenstvo, dá sa to použiť aj na tie neakreditované programy, ale na overovanie. A toto je veľmi dôležité, na overovanie, lebo Janka, ty, čo si sa pýtala, tak oni to môžu použiť aj na to, že OK, ja si to naštudujem doma za knižkou s nejakými e-learningami a tak ďalej. Zamestnávateľom je to jedno, lebo oni budú pri tom overovaní. To je ako keby boli na pohovore. Čiže tam ten človek, keď si povie, že OK, ja to viem, predloží portfólio, zaplatí si, alebo keď sú ešte nejaké eurofondy, tak mu to zaplatí Európska únia a ide na skúšku a dostane takú kvalifikáciu, že ja neviem, keď je to teraz si nespomeniem nejakú opatrovateľky, sú nie je najlepší príklad, ale ktorákoľvek, ja neviem, mechatronik, tí sa asi nebudú overať. Tieto kozmetičky, tie beauty sektor, to je veľmi často overované, alebo lektor. S lektormi naozaj, lebo tam ešte niekoľko tisíc možno lektorov, ktorí budú chcieť ísť do tohto systému a sú nie ešte certifikovaní, že oni si urobia portfólio, idú tam a nemusí mať vyštudovanú andragogiku, ale v tej skúšovnej komisii bude jeden z katedry andragogiky, jeden tam bude za zamestnávateľov, napríklad zo nejakej súkromnej inštitúcie, ktorá zamestnáva lektorov, a ďalší bude za profesijné združenie, napríklad za AIVD. Takže dá sa to použiť aj na to overovanie vzdelávacích výstupov. No a ja záverom by som vás chcel pozvať. My samozrejme nekončíme činnosť tým, že prešiel zákon, ktorý sme si želali. Tie triky budú v tej implementácii. 12.10. budeme mať v Primaciálnom paláci v Bratislave otvorenie týždňa celoživotného učenia. Je to už 26. ročník. Budeme mať medzinárodnú konferenciu ku kvalite vzdelávania. Viem, že už aj Tomáš Langer tam bude vystovať, budú tam z Bruselu, z asociácie, z UNESCO prídu, z Írska, Talianska, Rakúska. Budeme mať čelných predstaviteľov, budú zaujímavé panelové diskusie, čiže ste srdečne pozvaní aj toho 12. na to otvorenie na medzinárodnú konferenciu Kvalita vo vzdelávaní dospelých a takisto 13. To je také niečo, čo sa snažíme tú myšlienku vzdelávajúci sa región, vzdelávajúce sa mesta. V Čechách ešte není vlastne UNESCO Learning City. To je veľmi pekný koncept. My už máme aj Trnavu, Bratislavu, teraz už ďalšie sa pripájajú, čiže aj tie tam budú. Budeme sa to snažiť cez našu úniu miest a proste cez naše asociácie tých miest tiež promovať v ďalších mestách, lebo to je také z dola hore, že oni majú v tých vyspelých krajinách častokrát tá regionálna vláda dáva financie na to, lebo to aj tým mesto, to sú ich občania, to sú ich v podstate, tomu vy rozumiete, zbytočne to budem uvádzať, ale máme tam aj veľmi pekný koncept Smart City. Máme Slovak Smart City Cluster, ktorí tiež tam budú vystupovať. No a v tomto zmysle, ako Slovenská AIVD tiež podala už 2 veľké projekty, tak budeme čakať, že keď by prešli dovtedy, tak tam budeme mať naozaj veľký priestor, ale už bez tak máme potvrdených zaujímavých rečníkov. Pozývame aj šéfku z Hamburgu UNESCO Lifelong Learning Institute a budeme sa snažiť v týchto témach pokračovať ďalej. Áno, a robíme to aj po regiónoch, čiže budeme sa snažiť robiť to tak, ako aj doteraz sme robili, že také regionálne okrúhle stoly. Takže ďakujem za pozornosť. Keď sú nejaké otázky, nech sa páči. Martin Cicha, Ministerstvo práce. Mě by zajímalo, možná jsem to minul v té dopolední části, ale když jste říkal, že vlastně ten, kdo už si požádal o těch 200 euro, tak už nebude moct žádat potom o tu vyšší částku. Je nějaká doba vlastně, po kterou jako můžou žádat, pak se jim znova obnoví ten účet, nebo je to vlastně jednou a už znova už pak vlastně není možnost? Jeden rok. Na jeden rok. Jeden rok. Je to 1 rok.
Áno, takto, že v zákone máme napísané, že fakticky tu v úvodzovkách jednu vyčlenenú čiastku ten občan môže využívať na viac jednotlivých vzdelávaní. Takže hypoteticky, aby ten občan mohol mať 1000 na 1 rok vzdelávania, tak ja môžem kľudne to rozložiť, ako sa mi chce. Toto je zákon. My sme chceli aj kumulatívnosť pre 3-ročné obdobie alebo niečo také. Úprimne poviem, ministerstvo financií pri tvorbe zákona nám to zarazilo, že idete do pilotu, vyskúšajte to najprv a až potom poďme do nejakých updateov. No a potom ďalšie obmedzenie je národný projekt. To je tiež úplne iný svet práce, takže tam vlastne tie veci, ktoré sme mali popísané v zákone, museli ešte značne limitovať. Takže tá limitácia je teraz taká, že v národnom projekte jeden občan môže využiť v rámci 1 roka jednu službu. Ak to vzdelávanie sa začína, vymýšľam si takto, že december a malo by byť končené v marci, tak samozrejme vždy sa počíta začiatok toho procesu. To znamená, že ako náhle ja končím vzdelávanie v marci, tak od 1. apríla zase môžem nastúpiť a môžem požiadať o ten ďalší príspevok. Áno. No a teraz toto, čo Kajo ešte hovoril, že to triky, že my sme verejne neprehlásili, že keď niekto teraz v tomto roku sa zúčastní toho vzdelávania 200 eurového, tak už v tomto roku nebude môcť sa hlásiť do toho ďalšieho. Ale tým, že fakt skúšame aj technické zázemie a vôbec ako funguje ten systém, tak ja si myslím, že to bolo korektné nerobiť teraz kampaň, že sa hláste. Aj tak sa to rozšírilo veľmi, veľmi. A teraz, keď pôjdeme do tých väčších súm, tak predpokladáme, že to ešte rýchlejšie sa rozklikne.